dostali sme sa až k chladničke s mrazničkou, ktorá je zase nezávislá a vie fungovať sama bez toho, kde sa nachádzame, alebo či jazdíme, alebo stojíme. Chladnička má takéto v podstate zaisťováky. Keď chceme chladničku a mrazničku otvoriť, tak si to vlastne takto odistím, dostanem sa do mrazničky konkrétne, zatvorím. Je potrebné zaistiť si týmito zaisťovákmi pri jazde a takisto chladnička na spodu, keď si ju otváram, ona automaticky tento vrchný sa vráti do tej svojej pozície. Takže zase keď si chcem chladničku otvoriť, musím si to odistiť a som v chladničke. Potom pri jazde sa odporúča teda tento spodný zaistiť, takisto je to taký zámok, ale netreba ho zase potom zabudnúť odistiť, keď chcem otvoriť chladničku. V prípade, že by som chcel sa dostať do chladničky a otvorím tento vrchný, tak ten spodný mi drží vlastne, alebo znemožňuje otvorenie tej spodnej sekcie. Čo sa týka chladničky ako takej a ako ona bude fungovať, tak tu vám vyslovene odporúčame tento profil auto, kedy si vlastne sama chladnička prepína ten mód, či teda ide z baterky, teraz máme naštartované, takže nám ide z elektrickej energie auta. V prípade, že by sme vlastne odstavili, tak nám buď vie ísť teda na plyn, alebo že keby sme boli v kempe, tak nám to ide na pripojenie. Takže je úplne jedno, čo robíte, kde ste, jak ste, chladnička nám vždy ide. Tu si potom týmto teplomerom viete zvyšovať alebo znižovať ten chlad v chladničke. Potom keby ste z nejakého dôvodu si to chceli zmeniť a vyslovene trvali na tom, že nechcete to mať auto, aj keď si myslím, že to je najlepší profil, tak samozrejme týmto mód si viete vy potom prepínať automaticky, ako sa tá chladnička bude chovať. Hej? Teraz vidíte, sa sama prepla do tej baterky znova. Zapínanie, vypínanie, trvalé odstavenie, samozrejme podržím, chladnička s mrazničkou sa vypne.